E-maily nie sú len nejaké výkriky do tmy bez žiadne odpovede, väčšinou prebiehajú skôr ako konverzácie medzi niekým a vami. Napíšete e-mail, dotyčný vám pošle odpoveď, vy mu pošlete ďalšiu odpoveď a pripojíte do konverzácie ešte niekoho iného, on ten e-mail vezme a pošle niekomu úplne inému a tak ďalej. Nie je to možno komplikované, ale v praxi je to celkom prehľadné. Prvá vec, označte si e-mail, na ktorý chcete odpovedať, a ak máte označenú kartu domov, môžete priamo na e-mail odpovedať týmto tlačidlom. Častejšie sa však používa to, že si celý e-mail otvoríte v novom okne, prečítate si, čo vám poslal, a tu máte opäť možnosť odpovedať. Najprv si však všimnite, že v kopii máte viacej adresátov. Ak by som klikol na odpovedať, e-mail by sa poslal len človeku, ktorý mi poslal tento pôvodný e-mail. Ak chcete, aby sa vaša odpoveď poslala všetkým, ktorých vidíte tu, zvolíte odpovedať všetkým. Je tu pár zmien oproti tomu, keď posielate nový e-mail, máte predvyplnené, komu e-mail posielate, po prípade ďalších ľudí, ak ste klikali na odpovedať všetkým, tu je predmet pôvodného e-mailu a pred e-mail sa automaticky pridáva skratka RE s dvojbodkou, RE znamená odpoveď, po anglicky je to skratka REPLY. V tele e-mailu sa ukladá priebeh e-mailov v celej tejto konverzácii, čo je super, Stačí, že dopíšete váš e-mail a pošlete. Tento e-mail na chvíľu zavriem. Na e-maily nemusíme len odpovedať, e-maily môžeme aj ďalej preposlať niekomu úplne inému. To sa robí pomocou tohto tlačidla. V podstate jediný rozdiel medzi poslať ďalej a odpovedať je, že keď pošlete e-mail ďalej, adresáti sú prázdni, takže musíte dopísať, komu chcete e-mail preposlať a v predmete máte na miesto re, skratku f, dvojité v, anglicky forward.